Náš štáb prichádza s políciou do Petržalky na miesto, kde už stoja ďalšie hliadky s partiou podozrivých mladíkov. Mladých mužov v kapucniach zadržali podľa opisu v jednej z uličiek potom, ako na núdzovú linku zavolala obyvateľka domu a ohlásila vykrádanie motorových vozidiel. Nočná mototechna, alebo čo? Ne, z Alfy sme išli. Z Alfy? No. Ježi! No, tak tu už môžeš vyprávať vieš komu. Vážne z Alfy? No. Staré firmy. Ukáž sa aj ty. Už na prvý pohľad je policajtom jasné, že ide o známe firmy, s ktorými sa stretávajú pravidelne. Že už sa vraj dobrota seká, ale tak to dobrota není. Čo? Seká sa však. Si rád, že si vonku? Kam bolo tak naponáhlo, mládež? Zima vám je? Ste sa potrebovali zohriať? Kamarát, šup tam, utekaj tam. A ty kto je? Kam si šiel domov už? Ne, Kopalovi. Matka, že no každú noc sa musíme stretnúť. Čo ty na to? Každú, ne. No, skoro každú. Toľko telefónov, nabíjačky. Kde to nabíjate, chlapi? Jaj? Iná dobrota, veci. Vieš, aké myslím? Mišo ti volá. Kto? Mišo. To je kto? Kamarát. Zavolá najskôr, dobre? A peniaze máte kde, chlapi? Prehrali sme. Čo ste? Prehrali sme. Koľko si prehral? 9 kg? Ty? 400. 4 kg. Si bol na vojne? Jasné. No, tak vieš, aký je zrýchlený presun? Jasné. No vidíš. A vy ste ho mali teraz v noci. Počujem ma, idem sa pozrieť tam, odkiaľ idete. Keď nájdem nejaké auto poškodené, vieš, čo bude nasledovať? Jasné. Vieš, aj ty? O malú chvíľu v areáli nedalekej školy nachádza policajná hliadka kradnuté autorádio odhodené v kríkoch. Aj v tomto prípade je zadržanie minimálne pre jedného z páchateľov vážny problém, pretože je v podmienke. Urobili ste auto, videli vás. Teraz vystúpiš vonku z auta a máš to vybavené, kámo. Teraz pôjdeš dovnútra s ním, spolupáchateľstvo potrebuje. Potrebuješ to? Áno, za to auto bude. Autorádio. Však tam je, pozri sa, chceš, ja ti ukážem, kde. Ktoré auta si tu zobral, rýchlo hovor, dobre píšem. No nie, ja som to zobral, ja to potrebujem, pýkal som, ja. Však povedz. Ale ja som nič nezobral. Kamarát povedal, že ste to bol vy, náš kamarát. Nie. Verek sa zvíťa afre, lebo... Po bezpečnostnej prehliadke sú mladí muži predvedení na policajné oddelenie. Ja nemal čo natrieť. On sa bojí, lebo je v podmienke, za drogy, však to vieš. No, tak to háže na teba. Ktoré auto to bol? Ja neviem o žiadnom aute. Ty nevieš. A odkiaľ je to autorádio? Máš od neho papiere? Že je tvoje? Na igelitke sú otlačky, na autorádiu sú otlačky, všetko. Pachovky sa budú robiť. Zavoláme psov. No. Tak ako? Nech si zahrí. No bráv. Tak budeme sa normálne baviť. Čo myslíš, nebude to jednoduchšie tu ukončiť a hotovo, povieš, ak to bolo. A čaute, babi, je to vybavené. Kamarát je tak stará firma, že staršie už ani nemôže byť. Podmienky do podmienky, tak to hádže na teba. A kamarát už volal, kde ste s autorádiom, keď sme boli tam vedľa, nie? No tak... Ježi, matka živá. No hovor. Nechceš hovoriť? Zima ti je, že? Dobre, feši, sadni si do auta, aby ti nebola zima, lebo ti zamrzajú hlasívky asi, vieš. Ruky daj na operádlo a ostanú tam. Na to aj tak.